je krásna a veľkorysá. Tam za nami je uskupenie ihličnanov, majú jednu veľkú chybu, sú to solitéri. Ale má svoje chyby. Záhony, ktoré tu vidíte, sú veľmi, ale naozaj veľmi úzke. Práce na tejto záhrade je naozaj veľmi veľa, no ale keď máte koncepciu a hlavne chuť pracovať, tak sa to jednoducho musí podariť. Nová záhrada v nedeľu o 15:50 na Jojke.